Priatelia moji zlatí, sme tu späť na palube, späť vrátilo sa po dlhšej odmlke, bohužiaľ, ale život píše miestami aj smutné príbehy. Ale dnes máme veľmi ctenú e, návštevu, pretože dnes, samozrejme, je to človek z prostredia MMA, no a s ním sa budeme môcť porozprávať. Na, porozprávať. On nám porozpráva ten pohľad z viacerých sfér na to MMA. Čiže to si hneď teraz vám vysvetlím, že prečo. Pretože vie sa na to pozrieť ako zápasník, vie sa na to pozrieť ako rozhodca a vie sa na to samozrejme teraz už v prvom rade pozrieť ako tréner. No takže a vy všetci dobre viete, kto ste nevedeli, že týmto človekom je Janko Hudák. Ďakujem krásne. Môžem to povedať, že hlavný tréner Spartaku Svajdži. Môžeš určite. Môžem určite takto povedať. Janičko môj, dneska si ťa trošku prebrizneme tu. Ako hlavného trénera. Ja musím povedať, na Janka, že, že mám napozerané na palube, pretože včera, keď som nepísal, tak už si hovoril, že musím sa kvíz. quiz. Mám, mám, mám to napozerané stále aj... Na... Vždycky, keď som to pozeral, tak som... teda niekedy som si aj hovoril, že ako to nemôžeš vedieť a teraz sa stavím, že presne za toto stane mne, že vytiahne sa taká otázka. Ktorú, ktorú, ktorú 100% nebudem vedieť. A toho sa najviac bojím, ináč to, to čo sa ma budeš pýtať a tak, to je v pôde, ale z tohto posledného mám najväčší rešpekt. Áno, že tu budeme debatovať a potom to príde tá vedomostná vec. Ale zase sme stále v zápasnici, takže ľudia to aj berú, že je to skôr na pobavenie ako na to, že by nás mali súdiť inak. Keďže viem, že ty si labužník na pívečko, tak som ti dosel, tak som došiel si autom, takže na dneska. Cesta v pohode v Cesta je výborná v A Vieš otvoriť zubami? Ja to neviem. Tak ja otvorím. Ale to je počkaj, nealkoholické. Aha. Určite. Aha. Uh. Určite. Milio, izotonické, s elektrolitmi, pivo. 0, 0%, OK. Čo si neviem. Či myslím, že by som neklamal? Ej, Aj, si dokonca máš výber, je tu Great Warrior to, a Samurai, na... ale tak ty si taký... Tak ja som Samurai, teda nie som samuraj, ale strašne blízko spolupracujem s jedným samurajom, takže to mi bude najbližšie. O Cigovi hovoríme? Tak. Pára nás rád. Na Ciga. Na Cigo. Má mm -hmm. to elektrolity naozaj, po tréningu veľmi dobre si dať. Mám za sebou Zuba. taký. Láska, <laughs> šikovný tréning. No, poďme, poďme, začneme ale nejak. Uh, jaj, vyže musíme začať. Ty už to máš napozerané, takže vieš, že je taká desať aby som nedostal do varu, jak, to tu hovorím. To je taká, 10 otázov. Vačka. Rýchla. Ideme na to. Ak by si mohol byť zvieraťom na 24 hodín, aké by to bol? Vlk. Vlk. Najsexy herečka. Nepoznám herečky. Naozaj nepozerám no, no, filmy no. a, a takéto veci nepozerám, tak... To je najsexy herec. Atila Ať... <laughs> počkaj, najobľúbenejšia Marvel postava? Ne? Mm. Vôbec? Uh, schupe, super schop, schopnosť, keby si môžeš vybrať? Uh, neviditeľný. Neviditeľný. To už sme to mali, ale neviem, kto chcel byť neviditeľný. Uh, Plačeš pri filmoch? Nepozerám filmy. Vôbec. Ale ty aj neplačeš, podľa mňa. Ale plakal som naposledy pre 4,5 rokmi. Keď sa narodil Andresko, no. tak Ale trikrát asi pretože som bol vonku za dverami a počul som plač. A to už bude môj. Bum, slza. Nič. Druhýkrát som počul detský plač. Zase to už bude on. Zase nič. Až na tretíkrát to vyšlo. No. To je ináč, ja normálne som taký predstavil, že ja si iba na to spomeniem, ale sa mi tisnú slzy do očí, keď sa mi Donča narodila, takže je to silné, keď sa ti dieťa narodí, no. A, a viem, že som potom ešte išiel robiť aj storku, že nebudem na storke plakať, ale <laughs> ešte niečo, tak sa mi tome. no dobre. Uh, Ronaldo alebo Messi? Messi. Bez alebo mačka? Bez. Káva, čaj? Káva. Neruda Novotný? Neruda. Na palube Pohovka. Pohovka je čo? Ah, Takže na palube. <laughs> Výborná vec. Janičko, poďme si to, kým poďme do toho MMA, tak musím povedať, že čo veľa ľudí podľa mňa o tebe stále nevie, že ty si bol vojak. Bol som 13 rokov. A ty si bol aj na misiách, nie? Bol som dvakrát. Dvakrát som bol v tej istej misii ísť uh, sa v Afganistán. Afganistán. A tak popíš nám to, ako tam bolo. Lebo to musí byť... Akže ja som mal žiť takú predstavu, že to musí byť ale bezpečné. Je to určite nebezpečné, ale neviem. Ja som to nejako tak nevnímal. Alebo ja neviem, ako to mám povedať, že... Uh Presne dneska som sa bavil uh, s jedným človekom presne o tomto a sa ma na to pýtal a hovoril som mu uh, tiež, že vždy, keď sme sa vrátili, tak sme boli vlastne týždeň v Tatranskej polianke, kde nám to bola taká kvázi karanténa, kde nám robili všetky tie vyšetrenia, či sme si neprinesli nejakú chorobu a spouľania a tak ďalej z tohto uh, a bol tam, súčasťou tam bola aj psychologička. A viem, že keď som ja došiel za ňou, tak nám, mala na mňa nejaké otázky, ako som sa tam cítil, všetko, a že oh, super. môže že vážne, že super, že tu to chodia chlapci, mi tu hovoria, aké ja, to tam bolo všetko hrozné, ako to sme prežívali, ja, že super, určite, je super. Že jasné, ja neviem, či som nejaký magorál, alebo čo ja som sa, jednoducho som sa tam extrémne tešil, extrémne som to uh, tam chcel ísť, bolo to, no to bolo také, že Uh, ak bola zverejnený termín misie, tak mohol si sa aj dobrovoľne prihlásiť, alebo si tam bol už určený. vždycky tie funkcie boli zdvojené až strojené a ten výciek prebiehal pol roka a počas toho si aj tí veľiči ale vyberali, že kto tam pôjde a kto nie. A to si pamätám, že ten pol rok, celý pol rok som bol v takom napätí, som tam extrémne, ak niečo strašne chceš, a nevieš, či tam budeš alebo nie, mm. tak celý ten pol rok som bol v extrémnom napätí, až uh, kým mi posledný deň povedali, že, že ideš, si vybratý, tak až vtedy som si vydýchol, že tam bol... Uh, Takže bol až motyliky v brúšku? Extrémne. Uh, Naozaj som bol vážny, magor. v tomto vážne som tam uh, veľmi chcel ísť a... Uh, Aj keď hovorím, že bol tam... Vieš, že tam kopa chlapov a vždycky sú tam pol roka ste spolu, mm. tak vždycky nejaké konflikty sú a ja nie som taký, že by som bol úplne bezkonfliktný, tak som sa musel strážiť ten pol rok. Sebe niekedy sa mi chcelo uvlákať, lebo som nechcel um, nechcel som prejaviť nejakú svoju tú zlú stránku, lebo hej, toho tam len tu čo nám mám, my rozbroje, vieš. Takže som to strašne sebe potláčal a podarilo sa nakoniec. Druhýkrát som už išiel s tým, že už som aj potom aj absolvoval jeden taký výcvik s Američanmi, takže už aj mandát sa zmenil trošku ináč na slovenský, našej slovenskej armády, takže som vedel, že tam už na 99%, ak sa mi nič nestane, tak pôjdem, ale tiež som sa veľmi tešil. To tam jak vyzerá, alebo opäť nám ten deň aj vyzerá na misii v Afganistane. Je zase tiež rozdiel, že akože a môžem asi povedať všetko. Už teraz. Je, je tiež rozdiel, že keď porovnám tie prvé dva, tak prvý... To som dvakrát na pol roka. A, uh -huh. hej, bol som pol roka, rok doma a zase pol roka tam. Uh -huh. uh, je rozdiel, že uh, čo sme mali, aké úlohy, akého vediteľa a akých máš okolo seba, ľudí, tiež aká ste tam partia. Temp v tom prvom... Som asi naozaj po dvoch mesiacoch chcel z domov. Už čo, ma to tam nenabavilo, ale hlavne z toho dôvodu, že mandát na opustenie základne sme nemali, boli sme pol roka na základni. Ja som tam šiel vo funkcii ako miner odminovač a po nejaký mesiac a pol došla nejaká civilná firma, ktorá to všetky tieto práce prebrala. A my hmm. sme tam vlastne už len robili všetky pomocné práce, ktoré môžu byť na, na základne. A to som si moc užíval. A druhej, druhý krát, keď som šiel... Počkaj, že vždy chodíš a deaktivuješ míny? Áno. A bola vlastne, tá základná bola na letisku v Kandaháre. A to letisko si predtým obsadili aj Rusi keď bola tá ruská vojna. A, a oni to riešili tak, že okolo tej základne urobili strašne veľa minových polí. Okolo celej tej základne letiska bolo, boli strašne veľa minových polí. A to, tá základňa sa stále zväčšovala. My sme neopustili tú základňu, nemali sme na to mandát, ale ako boli tie zväčšené priestory, stále sa to zväčšovalo. Vždycky tam boli nejaké minové polia, ktoré sme čistili, aby sa tá základňa mohla zväčšovať. No ale o túto prácu sme nejakými politickými hrami prišli a tak nejaké tri mesiace sme robili všetko, čo sa dalo. Okolo. No, dobré, ale zobudil si sa a teraz čo? Že mali, sme, mali sme nejaký pravidelný bojíček, kde som museli byť hore no, alebo? Presne, bol aj tu je ten rozdiel medzi, uh, medzi prvou a druhou misiou, pretože aj za mňa ten boják musí byť, keď je keď je už v nejakom, nejakom nasadení, musí byť hlavne v pohode. Uh -huh. To vtedajší môj veliteľ podľa mňa moc nechápal. Vždycky počas výcviku výcvik bol náročný a vždycky vydržte, vydržte ešte mesiac, keď už budeme tam, už to bude všetko OK. Uh -huh. Ale nebolo, pretože mal som pocit, že ten výcvik sa posunul ešte o ďalších 5 mesiacov a, a jednoducho klasické nezmyselnosti vojenské tam pokračovali ďalej, nebol si v pohode a že ráno zobudil normálne, mal si aj kvázi pracovnú dobu. Aj keď sme odminovali, sme mali pracovnú dobu, tá bola ale taká uh, trošku uh, skreslenejšia, pretože keď si v mínovom poli, tak nemôžeš tam byť 8 hodín. Uh -huh. už vždy, keď sme sa striedali hodinu, som bol v minulom poli, dve hodiny som mal voľno, zase hodinu v minulom poli, aby si nestratil koncentráciu. Oni on, on vedia, jak, že tam je minové pole. Že už nám vybuchla nejaká mina asi. Uh, aj tak, aj sú označené. Hej, ak je Počkej, teraz, že oni tam dajú miny a či niekto ich ide označiť? Uh, napríklad, ak je nejaká a uh, ty zakladáš nejaké minové polia, tak musíš ich zdokladovať. Vojna sa skončí to odovzdáva ešte či... hoci aj... Dobre, tej... ale to nepriateľ ti te... dáva miny, ale vojna a... sa skončila. Vojna sa skončila a ty to... je ja, tam už iš... nebola vojna, kedy si išiel deaktivovať. Akože to, to boli z tej starej ruskej vojny. Aha, ale... tak, aha, jasné. Ale aj. tam bola zase nová vojna z Američaní? Áno. Teda NATO, NATO. a no. Taliban. Nie Afganistán, ale Taliban. Aha, ok. No a vy ste vlastne rušili tie ruské minové poliak, a, ale ste, boli tam aj nové nové veď nie. Neboli? No, no. Dobre, Nebol dobra, a toto mi ešte povedať. Oni ti povedali, že ty teraz doješ tej míne. Hey, to je takto veľké, jak toto? Uh, väčšina je tam proti To sú maličké, ktoré sú už teraz zakázané. Do, no dobre, ale teraz... Ja neviem, že to je také, není to také divné ísť tam a hrať sa s tým? Či ja? sa to... Je, je to ja poznáš uh, odminovací komplex Božena? Nie. Nikdy si to nevidel? Mm. Je to také niečo, e, jak veľká mašina, jak rotavátor, ktorý má e, m, taký hriadel, na ktorom sú reťaze, mm -hmm. je to na diaľkové a prejde to celé minové pole s týmto. Aha, ja si to je... že ty ideš a Iš. Iš. Ale e, potom tak fyzicky ideš po tej božene. Aha, jasne. Ona to nakopne, môže to nakopnúť tak, že to úplne odpáli Môže to nakopnúť tá božena tak, že stačí k tomu dojsť Aha. a to vybuchne. Hej, ale ty už ideš s minohľadačkou alebo s detektorom kovou, teda mm. potom po tej božene a všetko, čo ti zapípa, zoberieš si nôž alebo, alebo taký, uh, uh, taký hrod a vlastne prepichávaš to pomaličky op, zacítiš, že je tam niečo kovové odhrabeš si to ideš zase, zase si to odhrabeš a už pomaličky vidíš, že či to je len nejaký kus kovu, alebo nejaká mína. Dobre, ale ona môže byť celé aktívna. Jasné. A čím staršia, tým horšia. To, to je akože celkom si jednou nebe nebezpečný furt. Aj A si tam bol v nejakej takej situácii, že si si hovoril, že, ty, kusol, že máš šťastie, že som tu? A... Neviem, či zrovna pri tých mínach, alebo nejaká situácia. Ešte viackrát. krát. ty si mi raz tu, že spomínal, že tam boli aj nejaké tie sirény a... No to bolo stále. Ale tam aj padali tie bomby. To ne? bolo stále, takmer každý večer. Keď bola zimné obdobie, oni sa, tí talibánci, trošku tak stiali, ale potom, keď prišlo už leto, tak uh, každý večer, keď sa zotmel, tak bola základňa pod útokom raketovým nejakým raz, padla iba jedna raketa, niekedy 10. Uh, a tam no, no, viackrát som mal také šťastie, že uh, my sme tam boli ešte so Zolom to možno ti hovorí niečo. No, ja som Zola poznal. Tak s ním som tam bol v tej prvej a my sme boli dvaja takí magori a vždycky keď to padlo, tak... On tam si... bol s tebou? Áno. To, to som nevedel akože. Pol roka tam bol so mnou, no. Aha. A tak my sme sa vždycky išli pozrieť, že kam to padlo. A boli aj také, že toto som pozrieť, lebo boli tam také rotačné stany sa to volalo a to vlastne, ak prídeš, uh prídeš uh, tam do, na tú základňu a je tam jednotka, ktorá dosluhuje. Tak uh, si v rotačnom stane, oni keď odídu, tak zaujmeš ich miesto. Asi v, takom, uh, v takých tých veľkých stanoch. A jedna raketa spadla pol metra od mojej postele o, o nejakým možno 2-3 týždňa, alebo koľko Keď sme boli v tom rotačnom stane, išli sme to teda podrie, kde padla tá raketa, pozerám, že zolo. Ježi, vidíš, že to padlo. tu som spal, toto bola moja posteľ. On ono to spadlo také pol metra vedľa, no. To tu bol... To je halus. Dobre, no ale potom už, keď si začal ty vlastne z MMA? Keď no, to moja... sa nejak prelínalo? To sa prelínalo. Ja že som... keď si bol ešte medzi tými výcikmi, už si robil MMA? Ja som akože s bojovými športami a tak celkovo som už... Uh... Som už trošku pomalečky z, z, začal, ešte up, možno nejaký rok 2002-2003 iba, že som ich začal vnímať ako MMA. Hmm. Ale potom prišla civilná práca, potom som išiel do armády, ale stále som to nejako vnímal, stále som okolo toho chodil. Uh, niekedy som uh, si išiel aj zatrénovať a úplne taký naozaj, kedy som došiel prvýkrát na MMA tréning, bolo to okolo roku 2008 a bolo to v OFE, ale nie tam, kde sú teraz, ale ešte v starej Sokolovni. A... Takže vôbec začal vlastne. Hej, potom som odišiel v 2009 preč, potom som bol rok tu, zase som to, uh, trošku trénoval, ale to už sa prelínalo aj s výcikom na tú druhú, uh -huh. tak 2011 som zase odišiel. Ale ty, ty si vlastne začínal, nebolo to, že začínal, že s Thai boxom, ale to, a ty si začal s za MMA. Tak. A skôr možno, k tomu ma priviedol jeden môj kamarát, ktorý študoval vo ostrove a on tam začal robiť brazilské jiu-jitsu. A on tam, keď vždy došiel domov, my tam pumpovali v posilke a hovorí, poďte sem, trošku sa toto Ukáže vám niečo, ukázal a stále som mal, daj pokoj a išiel som si oné, išiel som si bejčiť a potom sa to tak začalo prelínať, že už som aj keď došiel, tak už som sa tešil, kedy dojde, že by som išli zase Aha. zápase, ja vykašľal som sa pomaličky na tie, na tie činky. Ja, a na tej vojne ste vlastne tiež asi robili nejaké zápasenia alebo jiu-jitsu, Bola tam taká vojenská obrana, vojenská sebaobrana. Ja bol som aj inštruktor vojenskej sebaobrany ale je to vlastne uh, niečo úplne iné. Niečo úplne iné. A ako... skôr je taká kráv mága, nie? že nahrtaná. Nah... Hrtan vajca, oči, veľmi rýchlo potrebuješ sa zbaviť toho, kto ťa ohrozuje, extrémne rýchlo. Mm -hmm. že... Lebo nikdy nevieš, vlastne. či príde druhý, tretí, štvrtý, piatý, nôž, palica. Tu som sa s jedným vojakom, on mi hovoril, že tá väčšina, že keď niekto zo zbraňov, že nejak jak si pomôcť rýchlo alebo tak, ale že tak to, že, že by teraz vedel jitsu alebo tak, že vôbec. Ale je veľké plus, ak niečo ovládaš. Ak vieš udrieť, je veľký, veľké plus. Ak vieš reagovať, keď ťa niekto zdrapí zo zadu, spredu, je to veľké plus. Ak spáruješ, tak máš určite iný pohľad na to, alebo sa tak toho nezlakneš, toho reálneho útoku, ako keď si s tým nikdy neprišiel do kontaktu. Takže je to určite, určite veľké plus, ale je to úplne niečo iné. Ty vlastne odkedy funguješ v Spartakuse? No, ty úplne začal, od začiatku. A ty začal najprv ako zápasník, nie? Hej, úplne od začiatku a to bolo, a neviem, aký to je rok. Vždycky už mne sa to už tak zlieva. Čím som starší, tak tie roky sa mi zlievajú, ale viem, že hneď od, od prvého dňa, tak ako Karol. To je Karol. Tak Karol úplne od prvého dňa. Takže ty s Karolom si vlastne služobne najstarší. Tak, lebo vlastne my sme, jak som hovoril, že chodil som do tej ofy, potom boli tie misie medzi tým, už sa mi moc nechcelo cestovať stále do Bratislavy, tak som vlastne trénoval tak, že našiel som si v Trnave tajský box, mm -hmm. našiel som si v Trnave jiu-jitsu, také nejaké judo, chodil som na judo a nikdy, a sem tam som chodil Grolovi, Čambalovi do Nových zámkov. Tak to si tiež nemal zrovna najbližšie v Trnave? No, a to vieš, už keď sa chy chystal nejaký zápas, tak pár sparingov, kompletné a... MMA som išiel. I, uh, na pár tréningov som išiel tam, ale celok, celok MMA som netrénoval nejako a popri tom som ma uh, zápasil. No a keď už vznikol vlastne Spartakus, tak to som takal tiež. Takisto ako Karol hovorí, že to zbadal niekde na Facebooku alebo kde, že sa to bude otvárať a ja si pamätám, že som im Uh, lebo oni vyhodili nejaký termín otvorenia mm -hmm. a už tam bol a viem, že som im viackrát písal, že už sa to bude otvárať, nebude sa ani neviem, čo mi Edo, alebo kto mi odpovedal, niekto mi odpovedal, ale, ale stále, že ešte nie, posúva sa to, posúva sa to. A vlastne, ak sa potom stalo to, že si z zápasníka sa stal trenér? Uh, myslím si, no, že... to ty si už bol tréner, akože sa báme tak. Že... Hej, no. hej, hej, tak celkom možno hneď od začiatku aj. Lebo keď sa to vlastne uh, otvoril Spartakus, tak došli tam chlapci a väčšinou to boli chlapci, ktorí uh, nezápasili, nemali uh, s tými žiadne skúsenosti a ja som teda už mal amatérske zápasy už, uh, keď už som došiel do Spartakus. Mm -hmm. uh, takže som tam bol aj vekovo najstarší, aj násku, najskúsenejší a keď sa niekam išlo, tak som išiel s nimi a postupne za to tak uh, ono nabalovalo a potom vlastne som... Ty si vlastne potom popri toho trénera robil aj popri armáde, či už si nerobil? Bol si, bo ty si bol aj ja, aj, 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 no. A, a vlastne... Sa to tak zlomilo, že si chcel... no, čo ty nám opíš, bol to bolo, že si, si povedal, že si nebudeš v armáde? Zlomilo sa to tak, že... Takže a... ja som to strašne žral, tú armádu, naozaj. Bol som tam 13 rokov a nejakým možno 9, možno 10 rokov som si to strašne užíval. Ale potom časom, jak už sa aj zväčšoval tým a už som bol viacej pri tých chlapcov a už prišli také doby, že uh, k, uh, ku koncu roka som si už musel brať neplatené voľno, aby som mohol ísť chlapcami mm -hmm. niekde. Uh, a tak tiež napadlo, že či sa na to nevykašľam a nepôjdem uh, tuto na full time, pretože mi to ešte vtedy... My tie, tie neplatené voľna mi Edo preplácal a ja, keď si to dali jedno s druhým, tak toto vyzeralo ako že výhodnejšia voľba. A už som bol tak nalomený a keď už som bol nalomený, tak už ma to pomaličky prestávalo baviť tam. Zrušila sa misia v Afganistane a ja som bol taký, ale neviem, nebavilo ma uh, robiť výcvik nejaký v robote, keď viem, že to nebude nikde využité. A, a, a ďalšia misia bola v nej a tam motiváciu strácaš pomaličky, do toho ťa namrkne niekto z inej sféry, už vieš, ako tie myšlienky potom prichádzajú, tak... A, no a potom som sa vlastne už rozhodol, že s tým takto sekneme a pôjdem na full time. Postupne si vlastne zápasil a trénoval, potom si už zápas aj nehal tak. Je to ešte v tebe, že by si si chcel aj za zápasy, či už to vôbec sa chcem sú to také záblesky iba niekedy, hlavne keď sa mi podarí nejaký tréning, keď ešte potrápim niekedy sem tam týchto mladých, tak niekedy si ešte poviem, že ty kokso, ešte to tam je, ale ja, m m m neviem si predstaviť to, že by som naozaj na, uh, ja to mám tak, skončí sa jeden zápas. Vám poviem, že daj si pauzu týždeň, ale ja si pauzu nedávam, ja dojdem v pondelok a my začíname ďalšia príprava mm. ďalších chlapcov a to je stále v jednom kole. A teraz by som povedal, že chlapci, za tri mesiace to nejako budeme riešiť nejakým iným spôsobom, neviem si to predstaviť. Za ďalšie si neviem predstaviť, že by som si urobil ten svoj program napríklad, ak mám pre vás všetkých ostatných. Ja si ho napíšem a ja ho budem robiť. To je také divné, že si poviem, že dneska budeme robiť na tréningu to, a ja to budem <rý> je. Álo, ja som... Je to oveľa ľahšie aj iné. Je to, že a OK, dobre, čo robíme, dobre to. A robí... nerozmýšľam nad tým, že čo sa bude robiť, ale ja len počúvam. A... Takže potreboval by som nejakého iného trénera. A kurník, rozmýšľam, rozmýšľam a lepšieho ako ja. Neviem nikde <laughs> Ty sa tak našiel v tom trénerstve, že keď ty, teraz ty si robil vlastne, ako som hovoril, že si aj zápasil, aj robil rozhodcu, aj trénera, že to ti je tak aj najviac, keby že sedí, aj mám pocit, že sa v tom tak najviac ponoril, že ťa teda najviac baví sa vlastne cieľenie do tej profesie trénerskej a ponáre. To je teda naberať vedomosti, informácie a teda. Asi teda. áno, je to také aj, lebo no, tak ako vravíš, robil som tri, bol som na troch stoličkách naraz. A tiež môj otec mi hovoril stále, že ak robíš niečo, tak to rob poriadne, radšej rob jedno, ale rob to poriadne. A naozaj no, už som sa v tom všetkom aj strácal, bolo to, mm. uh, tiež sa to ani nedalo uh, častokrát nejako zosúľadiť, keď som mal vlastne, aj som rozhodoval, aj som na tom uh, nejakej akcii mal 5-6 chlapcov a uh, um, strašne ťažko sa to už začalo toto ako zosúľadevať tie všetky tri práce, tak musel som si teda vybrať, ale ani to nebolo tak, že hop, dobre, teraz sekám s tým a ostávam iba pri tom, ale prišlo to tak tak automaticky. Mm -hmm. Je, bol, viem, že bol jeden oh, galavečer v nových zámkoch, neviem ako sa to volalo, neviem čo to už bolo, ale viem, že som tam oh, mal na starosti všetkých rozhodcov. Ja som tam rozhodoval a mal som tam asi 5 alebo 6 chlapcov. Bolo tam si na ten moment, kedy som Rišovi Dejčíkovi robil uh, tejpy. pozriem sa na čas a kurník, ja to nestíham a spravil som mu jednu ruku a utekal som pre Janko a čo, čo tá druhá, vieš. Normálne mi to trhalo srdce, tam nechať tak sám hostov jednou rukou, tak rýchlo som bol tam Rišov konc aj s, uh, s Lajošom hovorím, správte mu tú jednu ruku a odchádzal som preč a, hmm. a preskakoval som do rohu, do klietky, do rohu, do klietky a vtedy v t tam to bol ten moment, kedy som si povedal, že toto, že nie, že končím s rozhodovaním, ale že ak budem mať čo i len jedného chlapca na nejaké akcii, na tej akcii ja vôbec rozhodovať nebudem, nebudem skákať hmm. hore-dole. A keďže ten tím sa vlastne tak zväčšil, že v máme už niekoho, tak to automaticky to tak tak teraz tiež bomby na fabriku, do mať zápasov za večer. Aj viac to tuším. Film mal som už 12, no na tom prvom. Takže vlastne to si mal v každom zápase? No. Fú. Tam bol vlastne, to... okrem, okrem Gábora, som tam mal všetkých, no. No a jak sa toto stíhalo? To... to si chala, no, ty nerozvičoval, to... chalanov. Ty si to... už iba s nimi nie, išiel. Nie. Od... Ja som, uh, to, to bol tiež zase jeden taký, v Bratislave si pamätám, raz sme mali možno štyroch alebo piatich a tiež som si musel sadnúť večer. Zobral som si ten timing zápasov a musel som si to rozpísať na papier, mm. že kto, kde, s kým bude v rohu, kto koho bude rozsvičovať, kde čo stihnem, vycapil som to tam na dvere. Tuším, tam mal, to bol asi aj vtedy, keď bol Atila s Cvikrom, tuším. To bol ten gala večer, mal si tam. Tam som bol aj ja. A ty si tam bol tiež, no ale ešte si nebol náš vtedy. Tedy, no spolu akože boli sme v Tatrách tedy na kempe, že už som ako trénoval výrazne aj v Spartakuse, ale ešte som nebol oficiálne Ale že... papiery som ešte nemal no, na tá, tom rozpise. No, no, no. no a te, teraz to tak robím tiež, mm -hmm. že keď, keď sú sparingy, tak vždycky robím takú rozcvičku, aby sa to aj tým mladým chlapcom, tým amatérom, ktorí tiež si viem použiť na to, aby rozcvičovali ostatných mm -hmm. chlapcov, navzájom si pomáhali, tak. Už to je vždy tá rozcvička pred sparingami je presne tá istá, ako robíme pred zápasom, tak aby to mali už tak zautomatizované a uh, už viem sa aj na nich spolahnuť, na tých všetkých ostatných chlapcov. Rozdelím to zase, každý dostane uh, svoju úlohu, svojho parťáka, rozcvičia a my sme už ich tam vlastne len s čakali stále. Teraz už vznikli aj všelijaké tie ankety, že zápasník roku, zápas roku, tréner roku. A naposledy sa mi zdá, že to vyhral Andrej Reindert a ty si zostal tak trošku v pozadí. Nie, to bolo tak, že tak... Ani nič, už si nepamätám, že či som sa tam vôbec umiestnil. Abo som, bolo, alebo tak to bolo, ale viem, že tretí... si bol z toho dosť rozčarol. Ale akože aj áno. Počkaj, akože povedzme si otvorene, že za to som vlastne za zabudol povedať, že Janko Udach, prosím pekne, je tréner, ktorý nemá prehru v UFC. Štyri víťazstva, jedna remíza. To v Československu nemá asi nikto. No, no akože možno... Môžeme... Nie, Ve Dírkovci majú. Ehm, Karaj, áno. áno, oni majú tri zápasy. Majú tri, majú dokonca titul. No, to je za no, zim. Tiež... To... Ale dobre, ale zas, uh... Ty si bol vtedy taký z toho smutný trošku, že? Ale hej, akože ja si to tak zase uvedomujem. Keď to vyhrá Andrej, ja... Počkaj, počkaj, lebo tam ťa mrzelo podľa mňa to, že teraz nevyhral to, aké by tréner, ktorý... Aj keď Andrej je šikovný tréner, že o tom nejde, ale že skôr to bolo o tom, že najznámejší tréner, aké keby ne? Jak výsledkovo. No, presne o to išlo. O ten, aspoň ja som poňal tú anketu tak, že za tento rok to je najúspešnejší. Že v ten rok sa Reindersu naozaj nedarilo. Napriek tomu, že Andrej je výborný tréner a ja všetky podcasty, kde je on, ja to počúvam, pretože od každého sa viem stále veľa naučiť. Posledujem Ani. jeho prácu, všetko. Počúvam aj, keď je niečo počuť z rohu, čo rozpráva počas zápasov a tak. Ale naozaj ten rok sa im nedarilo a, a naopak nám sa darilo extrémne. Hej, ale tí ľudia, ak by si to hodnotil číselne, tak by to bol jednoznačne najlepší gym tohto roku bol Spartacus a tým pádom by som mal byť aj najúspešnejší tréner, ale akože tá dlhodobá práca Andreho, on je pri tom kr... obela dlhšie ako ja. Mhm. A viem, že tie skúsenosti jednoducho ja mám tie skúsenosti, ktoré sa budú niekomu ťažko uh, dobiehať. Tak ja skúsenosťami nedobehnem jeho. Uh, ale ak a ale sú sme... o skúsenosti, ale o cite. A tak. o práci, podľa mňa aj o takej psychológii trošku, že poznať toho borca, lebo čo môže platiť na jedného borca, nemusí na, na druhého. No je, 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 to tak, lebo môžeš byť skúsený ako chceš, ale ak nevieš tie skúsenosti pretaviť, tak je ti to preplatné. Tak. Takže... A vlastne tú cenu do vlastne odovzdáva, kde to hlasujú teraz diváci, ja ani neviem. Či to je taká novinárska, tá nebola žiadna nič oficiálne, len to, tuším, to je na shorties, je to hlasovanie. Čiže shorties to vyhodí a hlasujú tam ľudia, ale akože obyčajní? Hej, hej. Uh -huh. tak je to môže byť problém, že tí ľudia vlastne nejsú do toho tak ponorení a iba z tak, z tak zvonka, čo sa k ním dostane a tom, preto, možno by to chcelo, aby tie médiá to nejak spravili, Všetko, na všetko je čas. Ja viem, že všetko časom príde. Alebo môže byť aj divácka, také je futbalisti, ale zlatú loptu určujú zase tréneri a, tréneri a hráči. No. Nie? A manažer Niečo také mô, Ale bolo také niečo. Po, po počkaj odkaz do <laughs> napríklad MMA fanatik, aby to takto zariadili, aby to začalo mať váhu a aby sa pozerali na tie výsledky. Lebo robota tvoja podľa mňa je neprehľadnutelná. A teraz to nehovorím preto, že som zverinec tvoj, ale preto, že to tak je, že výsledky... O, vlastne Lajos po dvoch prehrách, si tam potom nakopol toho týmu, môžeme to aj nazvať, a keby. Je to tak. áno. A odtedy v UFC ide Lajoško a Hvala Bohu a ešte si myslím, že ešte tam budeme vedieť namútiť vodu. A už máme aj supera? Nemáme ani termín, ani supera, ani hmm. miesto, čo najviac. Ktorý zápasník podľa teba spravil po príchode do Spartaku sú najväčší progres? Ale to je aj dosť asi individuálne. Lebo... Ty kokos. Ja asi viem kto. Cigo. Cigo? Cigo, pretože to bolo to tak, že... Tomá Tomáš Cigánik. Tomáš Cigánik. Neviem. Ja neviem, či som mu už toto hovoril, a keď nie, tak si to bude, si to tu vypočuje. On keď ešte trénoval predtým, trénoval, tuším, že v Partizánskom a párkrát prišiel k nám na tréningy. Ja, tak som, trénoval som si a ja s ním vždycky, keď dojde niekto z jeho klubu, tak si ho trošku chceme pochytať. A ja som mal pocit, že držím Handrovú bábiku. Ja som, vieš aký mám ja postoj, ja som mu zlomil nos. Keď som ho zdrapil, tak naozaj som mal pocit, že držím Handrovú bábiku, to sa mi lámalo tu takto cez ruky, jak, jak paplo. A potom odišiel, odišiel do, do Jirska a písal mi, že sa chce vrátiť po dvoch rokoch, že či môže byť Spartakuse, že chcel by byť iba u nás. on ťa, však dojde, tak na sparingy dobrý bude, nie. A došiel a už bol, už bol iný zápasník. A, a za tú dobu, čo je, tak, tak ja mám, lebo Veľa je takých chlapcov, ktorí tam boli úplne od začiatku, že sa mi to tiež ťažko hodnotí. Nepamätám, alebo nie, že nepamätám, to je ako keď vidíš dieťa každý deň, tak nevidíš, že rastie. Mm -hmm. a, tak, tak isto je to aj s zápasníkmi, ktorí stále trénujú a stále trénujú to isté spolu. Ale Cigo došiel, a došiel lepší z toho Jírska, určite, ale urobil veľmi veľký skok ešte. Vieš, sa to na strašne chytá aj teraz, každý mesiac je taká niektorá vec, ktorá mu možno aj niekedy dlhšie trvá, ale dojde a... a... To je aj taký horúci typ od nás vlastne, môžem povedať, že aj ako od mňa teda od komentátora Fabriku a teba, že ten cigol si tých amatérov, že už teraz jeden, jeden či dva profi? Mám dva, jedna, jedna. Jedna, jedna. Vlastne áno, so prvý mal... David yep. um, David Jeb yep, a potom mal Gabala. Gabala. A tiež veľmi dobrý zápas. A že je to taký chalaniček, ktorý môže pomútiť tie vody tu aj v čudosti, že? A Viliš, to tu sme ani neprebrali. Že ty si vlastne z východu. No. A ty si zaprsteval sem. A to bolo koľko tie vody, vody ešte? Mali, no. Aha, že oni ťa prevelili? No, to bolo tak, že vla... ja som mal civilnú prácu extrémne, extrémne dobrú. Ale mňa to stále ťahlo Uh, stále ma to ťahalo, lebo ja som bol ešte ako základák. Uh -huh. uh, ty si už asi... Ja som vojel si nie, žiadno. Povinná si vôbec nie, takže ja som bol ako základak a ja už, keď som tam bol, to všetci chceli od ťa odiť, všetci tam boli na silu a ja, keď som tam bol, naozaj som v tomto bol magor, lebo ja som tam naozaj chcel ostať, ale už keď už prišiel ten koniec, tak som sa už aj ja tešil domov, tak som sa na to vykašľal, ale potom som išiel teda do civilnej firmy, kde som uh, aj obehal celú Európu. Aj naozaj som dobre uh, zarobil. A to čo ste robil? Uh, my sme vyrábali stroje na výrobu plastových oken. A ja som, to bola, uh, tá firma bola v sine alebo, ale bola to bol povočka belgickej firmy. Takže často som chodil do Belgická, často som chodil, na montáže k zákazníkom, často som chodil na, na výstavy po celej Európe a vtedy diety boli veľmi vyživné, takže na snínske pomery, ináž, keď si to prehodím aj na eurá, tak ešte aj teraz by to bol stále celkom relatívne dobrý plat. Mm. A to som mal 20 rokov a išiel som vlastne z týchto peňazí do úplne... Bol mesiac, kedy som mal 50 tisíc slovenských korún. Mm -hmm. Niekedy 30-40 a tak a, a išiel som vlastne do armády za 7000 slovenských korun. To je vlastne 4 sobok, násobok. A Ale vyš... toto je moja taká životná filozofia, keď robíš to, čo ťa baví, tak ťa to až tak netrápi, koľko máš. Áno, určite. Teraz ma to ináš trápi, by som... <laughs> Ale je to tak, že keď tá duša je šťastná, tak aj akože tých... Tie peniaze navyše, že tie samotné peniaze do šťastia nepriniesú. A, okay. a vlastne, keď som sa rozhodoval, že či ostanem tam, alebo prejdem tam, tak to mm. je už od malička, aj, aj keď mi nerozumie Andrej, ale mu to stále hovorím, mm. že do roboty sa musíš tešiť. Keď budeš pracovať, tak priorita je tá, že nebudeš kúkať, kedy ti padla, mm. že tam chceš byť a toto je no, podľa mňa aj recept na také životnú tú šťastie, takú pohodu, lebo uh, práci sa nevyneš, práci musíš robiť a keď robíš to, čo ťa teda baví, tak to je to asi najlepšie. A ešte ty mi musíš teraz povedať, bol si v tom UFC, že to je sen, akože každého fightera, Liga majstrov, ale aj ten noktaj má brutálnu, uh, brutálnu robotu. Že aké, aký je rozdiel za tou oponou? Či to je brutálny rozdiel, čo sa týka tých, celých tých procesov váženia a fotenia a ja neviem čo všetkého. Nie je to veľký rozdiel. Nie, že? Nie je to veľký rozdiel. Hovorím, že no, veľa ľudí mi dáva túto otázku a no, hovorím im, ak by nebol OKTAGON a dojdem do UFC, tak by som padol na ryb. Ale tým, že je tu OKTAGON, som vlastne úplne od začiatku uh, vlastne ja som rozhodoval úplne ten prvý zápas Bartl a Borároš, mm -hmm. takže som úplne od začiatku v tom oktagóne. Uh, tak už som z toho UFC až tak naredne padol. Je tam rozdiel, je tam viacej ľudí na všetko. A na všetko je, je, je jeden nejaký človek, takže nejdeš, uh, potrebuješ oblečenie v oktagóne, ideš za jedným, potrebuješ sa niekde dopraviť, potrebuješ ono, ideš stále všetko za jedným, všetko riešiš s jedným a tamto vlastne uh, je na to Vek. oveľa viacej ľudí. No dobre, tak uh, dúfam, že si študoval noci, lebo no Janko hovoril, že musí sa učiť na kvíz, tak ja som hovoril, že ja som do no. takže vytiahneme si kvízik. Uh, Janičko môj, takže máme to pripravené, uh, jak ti dám vybrať si farbičku. Zelená. Zelená, Zelená. Zelená je tráva, futbal to je hra. A ten, kto go ledala, tak ten vyhráva. Fisko. Výborné. Dobre, ja si vyberiem modru. Ja som taký, že modrá, pre oči dobrá. OK? tým, že si to sleduješ, budeš písať, aby som nevidel. Dobre. Tým máš obecný prehľad, ako si povedal, a nevieš, ako sme to nemohli otázok vedieť. Čiže ideme 6 otázok, jedna, každý po dve a potom pán kameraman dve nám vyťahne, čo sú za dva body, keď trafíš presnú odpoveď, tak je 5 bodov. Keď sa budeš bližšie iba ako ja pretvoriť, tak... ne, máme adrenalín. No. Takže však je ono, to sa Poľa. mi ľúbi, že to neberieš na hlavu. Takže môžeš vybrať prvú otázku, máme tu rôzne. Fauna, veda, technika, šport, stalo sa a spoločnosť. Dajme faunu. Faunu, môžeš si vyťaň fauna a flora, ktoré iba tak vytiahni si... Hneď ja prvú. Hneď ja prvú, okej. Okay. Už si si prečítal? Nie. Tak poď, čo si myslíš, že čo vieš, že budeš najbližší. Dajme tak, že koľkokrát dokáže mravenčiar vymrštiť jazyk za jednu minútu? Mravenčiar, jazyk za jednu minútu? No dobre. Dobre. Tak. Koľko dokáže? Podľa mňa dokáže veľa. Máme. Ja mám 50. I 70. A je to? Musíš pozrieť na druhé strane. Takže, až 150 krát. Ty kokos, šikol mi <laughs> jedna nula. Jedna nula pre Janka, zobral to útokom. OK, idem na to. Ideme, že rôzne. Dobre. Ja viem, čo tam bude. Do výšky koľko metrov v priemere vystrekuje gejzír Old Fightufull, ktorý sa nachádza v Jelenstonskom národnom parku. Do koľko metrov vystrekuje v priemere gejzír Five, Koľko máš? Ty? 60. 150, že by až 150 metrov? To je kurva. To je dosť. Čo keď si zoberieš, že moja bytovka má 12 metrov, asi, na ktorej som býval, a zoberieš si to, že 5 krát ešte tak vysoko, že to už je dosť vysoko. 44 metrov. Už 150, to už akože, to už bolo hodné. To už si ju pre, precenil. on to už vždy takže, to čo, tak, že ja, taká otázka, keď príde, tak 150, to už je moc a nakoniec to tam bude. <laughs> no, jedna jedna, v každom prípade som vyrovnal stav no, a ideš vyberať otázku. Ďalej. Takže tu je čo, spoločnosť stalo sa, šport, jasné, šport, najmä. A v tom som dosť dobrý, tak bacha. Však dávam ti, nahrávam ti. <laughs> A, ty si z Takže... Už vidím kropicu, že... Boha! Dobre, takže... No, toto bude také... Koľko olimpijských medailí dokázal pozbierať norský biatlonista Ole anna Einar Björndalen? Dajme si, že... mohol byť na dvoch, troch olimpiádach, možno na štyroch maximálne. Koľko tam majú kategórií? Máme no, to. Prečo rozmýšľam na ne? Ja mám. Dal som mu ale extrém. Koľko si dal 12, ja som mal 16. Ja, ja. 4 ja... olimpiády a on mal v každej olimpiáde akože podľa mňa 4 mohol mať, že tam mali 4 kategórie, nie? Tyko, 13. ne? 13. Nemyslíš, vážne. No, no. To je dobré, že si netrafil presne, lebo by si mal 5 bodov a by som bol na tom ťažko, no. Takže 2 a no, 1. 2 a 1, 1, 1 dobre. Ideme veda a technika. Vybereme tuto nejakú, počkaj. More, tu. toto je moja smrť. Veda a technika? Že si rušíš min, ty musíš mať techniku. Tak tie nové, moderné technológie, keď tam budú, takto som hotový. Pozri, že most Golden Gate je symbolom San Francisca. Koľko tisíc automobilov po ňom denne prejde? Koľko tisíc automobilov po ňom denne No, tak uh, ja už mám. A ja? Koľko? 130. 150. Bude <stupený> to 153. 125! a tu dva, tují boj, i boj. Tují je to, musím povedať, že... Objavil som tu supera. No, takže rozhodnú odlásky nášho pána kameramana. Aj, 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 aj. Takže verím, že bude mať šťastnú ruku for me. No, takže prvalú je taká vojenská No a som na hraty. Že kriplí, že koľko miliónov invalidov ostalo po druhej svetovej vojene. Kriplí, že koľko miliónov invalidov dostalo po... ...mra... Nemusím dopísať 6.0. Kurde, ja to si mu nahral. No dobre, po druhej svetovej vojne, že bola to svetová vojna, takže... Zra ja ti poradím, že keď vieš, že koľko umrelo, tak väčšinou zranenia sa rátajú k 3. Dobre, dám takto. Koľko? Ja mám takto. Ty máš koľko? No počkaj, počkaj, ja. 26 miliónov? Krutá vojna spôsobila invalidne tu 35 miliónov. Počkaj, ja vieš, koľko mám ja? Koľko máš? 27. Nie. No? 30 miliónov. 35. Fáu. No dobré, ale teraz uh, nahraj mne, ne, že tu, tu budeš dávať vojenské otázky. Futbalová otázka. No, uh, oh, poď sem, poď sem. Koľko rokov mal Marek Hamšik na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike v roku 2010? Hm. Ty kokos. A ty máš koľko? Čo 12? Tu bola aj by 21, ja mám 24. Obydvali ste docela dobrí. Ale mám 22 rokov. Stal som sa najmladším kapitánom slovenskej reprezentácie. To som chcel napísať 22. boha! prvý čo ho poradil v raj. Gratulujem, Janičko. Pokázal si mi celý deň. Dúfam, že si spokojný so svojím Môžeš to vymazať, ale to nemusíš dávať. <laughs> Nie, Gratulujem. Ďakujem, krásne. No dobre, takže porazil si ma kvíze, pekne sme si pokecali o vojne, o MMA. A veríme teda, že ďalšia nominácia na trénera roka, že už tam bude, že to teda tento rok. Po tých výsledkoch hlavne v UFC a celkovo. Uh, len aby sa dali, že do konca roka. Tak. Tam, kde je systematická robota, tam sa bude dariť, takže o to sa nebojíme. No a vy, priatelia, Nemáte čo iné na robote, len dopozerať, prezdielať, polajkovať, odberdať a dať si zemlenské pivéčko. Ahojte, na zdravie!